Druhý deň festivalu slovenského inzitného umenia sa konal v pondelok 4. septembra. Zorganizované bolo odborné vedenie cez 4 galérie v Kovačici, všetky na Masarykovej 65 a 4 ateliéry Domy maliarov v Kovačici. Pred galériou Babka a galériou inzitného umenia festival slávnostne otvorila podpredsednička vlády Srbska a ministerka kultúry Maja Gojkovičová a pri tej príležitosti uviedla, že UNESCO prijalo kandidatúru Srbska na zápis slovenského inzitného maliarstva do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO, ako aj že očakáva, že konečné rozhodnutie padne v roku 2024. Z predmiestnej samosprávy prítomným sa prihovorila Mariana Melišová, pomocnička predsedu obce Kovačica. Riaditeľka Fóra slovanských kultúr Andrea Richterová z Ľubľany prezentovala spomínané Fórum slovanských kultúr a prítomný bol aj jeho excelencia Fedor Rosocha, veľvyslanec Slovenskej republiky v Belehrade. Za posledné 3 roky, 3,5 roka Kovačica v tomto náročnom dlhodobom procese pokročila veľmi intenzívne. Ten pokrok nastal po pozitívnom spojení vládnych činiteľov, musím povedať slovenskej ambasády a všetkých tých, ktorí stoja za touto agendou. A ten postup vlastne sa dostal, ako teraz všetci vieme, ako to bolo dnes tu zopárkrát povedané, do toho finálneho štádia. Takže verím, že tento proces bude tak, ako to legislatíva v Paríži, v UNESCO si vyžaduje, ukončený na budúci rok a že všetci spoločne, či už so mnou alebo bezo mňa, tu budeme oslavovať slávnostný zápis kovačického naivného umenia do kultúrneho nehmotného, do zoznamu kultúrneho nehmotného dedičstva UNESCO. O procese zápisu slovenského inzitného maliarstva do zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO hovorí riaditeľ Sľuk a šéf oddelenia pre estetiku Filozofickej fakulty Univerzity Komenského Juraj Hamár. Ale ten proces je taký, že pre galériu, aj pre Kovačicu, aj pre Srbsko je to uzavreté v ten deň, keď sa podal ten spis. To znamená, že teraz to bude posudzovať najprv výbor na ochranu nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO, najprv tú formálnu stránku, či dá čo nechýba, či je všetko v poriadku, ako má byť, ak niečo chýba, tak požiadajú o doplnenie a potom ďalšie kolo je, že už to je tzv. Evaluation body alebo hodnotiaci orgán, už sa bude vyjadrovať priamo k tomu a navrhne potom celému zhromaždeniu všetkým členským štátom dohovoru, že či zapísať alebo nezapísať. Takže to už len si musíme držať palce a samozrejme, že bez ohľadu na to, ako to dopadne, ja verím, že dobre, tak treba pokračovať v tých aktivitách, lebo tie sú naozaj veľmi dobré a vidím do budúcnosti veľmi perspektívne kroky, ktoré by sa mohli ešte popri galérii urobiť. Jeho excelencia Emanuel Žiofre, veľvyslanec Európskej únie v Srbsku, otvoril výstavu maľovaných šamlíkov v Jaroslavi Svetlíkovej na tému Reformátori slovanskej gramotnosti v slovanských krajinách Európy. Za teraz som maľovala 12 slovenských reformátorov. Je to výnimočná práca. Predovšetkým som nemala ja nejaké vedomosti, áno, všetko som brala z interneta. No tak budeme vidieť, či aj ďalej budem niečo maľovávať na túto tému a všetko to ukáže. Program sa potom presunul do rodinného dvora Nemčekovcov. Okrem kratšieho, no efektného kultúrneho programu prihovoril sa aj Dragan Milič, predseda obce Veľkogradište, Dušanka Petráková, predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, Marina Tomanová, náčelnička Juhobanátskeho obvodu, ako aj hostitelia, manželia Eva a Jan Nemčekovci. Som rád, že sme dostali veľké komplimenty, že sa to galéria Babka organizovala. Ďakujem za jemu. Ja som sa snažil aj orkester pripraviť, len dve proby sme mali, ale ja myslím, že to pekne zapôsobilo. Nakoniec šľahačka na tortu, tancuj, i Maja Gojkovič, ministerka, si pozná tú pesničku. O svoje dojmy sa podelil aj Pavel Babka, majiteľ nadácie a galérie Babka. Myslím si, že dobre sme trafili tému. Čo sa týka festivalov, festivalov je to veľa,
ale po niečomu musí byť. Znamená, téma je, a ďakujúc téme nám prišli, dneska sme mali veľvyslanca Európskej únii, mali sme veľvyslanca slovenského, mali sme ministerku kultúry, a predsa oni majú aj druhé roboty, nielen aby prišli, tak znamená, ocenili to dobrým. Druhý festival slovenského inzitného maliarstva v Srbsku sa začal v nedeľu 3. septembra. V prvý deň bola propagovaná zdigitalizovaná monografia o Zuzane Chalupovej a Martinovi Jonášovi. Tretí deň festivalu pokračoval v utorok, 5. septembra v Belehrade.